Túžite po čistej a žiarivej pleti? Pokojne ju môžete mať. Vyskúšajte náš nový program Absolute Repair. Ide o kombináciu troch prístrojových ošetrení v jednom, ktoré vyriešia váš problém pleti. Ošetrenie začíname povrchovým čistením. Keďže klientka nie je nalíčená, pleť jej očistíme pleťovou vodou a zbavíme sa tak masnoty a všetkých nečistôt vonkajšieho prostredia. Po povrchovom čistení siahneme po diamantovej mikrodermabrázii, ktorá slúži na rozjasnenie a regeneráciu pleti, redukciu vrások, odstránenie jazviček po akné a pigmentových škvrn. Postupne odstraňujeme povrchové vrstvy pokožky jemným brúsením, diamantovými kryštálmi a prechádzame po celej tvári a krku. Si môžete všimnúť množstvo usadení na pleti klientky. Následne pleť dočistíme ultrazvukom, pomocou ktorého odstránime odumreté bunky a prečistíme znečistené pôry. Po tomto úkone aplikujeme gázovú masku, špeciálne určenú po ošetrení diamantovou mikrodermabráziou. Maska totiž obsahuje vysoký účinok aktívnych látok, pleť upokojí a hydratuje. Aby sme tento účinok látok zdvojnásobili, použijeme opäť ultrazvuk, ktorým vpracujeme aktívne látky hlbšie do pleti. Po 15 minútach masku odstraníme a pleť okysličíme špeciálnym prístrojom OxyJet, ktorý pracuje na princípe vstrekovania 95% kyslíka do hlbokých vrstiev pokožky, vďaka čomu pleť detoxikuje, zvýši jej elasticitu a minimalizuje tvorbu vrások a akné. Na záver zapracujeme vitamínové sérum krúživými pohybmi a pleť upokojíme jemnou masážou. Posledným krokom je prečesanie obočia a máme hotovo. Ošetrenie trvá približne 60 minút, je bezbolestné a výsledkom je hydratovaná, okysličená a na dotyk jemná pleť. Presne taká, po akej túžite.